Slovenská astrológia. Som inžinierka Adriana Németová, profesionálny certifikovaný astrológ. Túto predpoveď som pripravovala už niekoľko mesiacov. Zbierala som podklady, robila tabuľky, premýšľala nad posolstvom vzniknutých postavení energií, len aby bola táto predpoveď naozaj top profesionálne pripravená a mala veľkú výpovednú hodnotu. Nakoniec som mala toľko materiálu, že som urobila to, čo dnes tu bývala ľudí. Dala som to všetko umelej inteligencii, dokonca 3 chatbotom. Nech sa ukážu a nech mi to dajú dokopy a urobia excelentnú predpoveď. A tak som dostala 3 scenáre predpovedí, jeden lepší ako druhý a potom mi to došlo. Však toto je práve to, na čo chcem upozorniť, že nie je všetko zlato, čo sa ligoce. A v roku koňa to bude naozaj ťažko rozlíšiť, čo sú slova človeka a čo stroja. Tak ako sme v roku koňa 1990 bojovali proti uniformite a neslobode, tak sa musíme asi v roku koňa 2026 snažiť udržať svoju ľudskosť a autenticitu, lebo to bude podpultový tovar, tak ako to bolo voľakedy s banánmi a s mandarinkami. Lebo bude to rok extrémov, kde sa pravda a ilúzia stanú takmer nerozoznateľnými. Kým svet bude hlučne tlieskať vonkajším úspechom, skutočná hra o moc a bohatstvo sa bude odohrávať v tichu. Je dôležitá naša intuícia a schopnosť udržať si chladnú hlavu uprostred spalujúcej žiary. Toto nie je rok pre tých, ktorí len slepo bežia s davom. Je to rok pre vizionárov, ktorí pochopia, že najsilnejšie svetovrhá tie najhĺbšie tiene. A naučte sa v nich čítať skôr, než vás oheň premení na popol. Takže poďte počúvať síce nedokonalú, ale moju predpoveď na rok koňa s ťangovým ohňom, ktorá je určená pre každého človeka, ktorý používa svoju myseľ a snaží sa žiť vedome. Ak sa pozrieme späť v 60-ročných cykloch, uvidíme, že práve tieto roky boli momentmi, keď ľudstvo preplo na novú úroveň vedomia, technológie a aj spoločenského usporiadania. Pred 6-10 ročiami svet pulzoval dynamikou, ktorá definovala našu súčasnosť. V hlbokom tieni studenej vojny a prebiehajúceho konfliktu vo Vietname sa diali veci, ktoré navždy zmenili vedu. Luštil sa kód života, pretože v molekulárnej biológii sa podarilo určiť význam všetkých 64 kodómov, čím sa skompletizovalo mapovanie genetického kódu. Rodila sa digitálna myseľ. Predstavte si, že v roku 1966 prišla prvá vlna umelej inteligencie s chatbotom Elisa. A vlastne sa zrodil základ všetkých veľkých jazykových modelov. Program Gemini úspešne završil svoju výslednú misiu. Tým pripravil pôdu pre program Apollo a pristátie na mesiaci. A zároveň satelity série SSA a Nimbus odstartovali globálne sledovanie počasia a moderné modelovanie klímy. A kým Beatles odohrali svoj posledný koncert, Číne spustil Mao Tse-tung kultúrnu revolúciu a bol to čas radikálnych čistiek, útokov na tradície a transformáciu sociálnych štruktúr, ktorý dodnes ovplyvňuje tamojší politický systém. Pred 120 rokmi, 1906, to je rok prebudenia ženskej sily. A to bol čas tvrdých skúšok, keď sa starý svet začínal otriasať v základoch. San Francisco zasiahlo jedno z najničivejšie zemetrasenie v histórii, ktoré prinútilo svet premýšľať o odolnosti miest. Na Slovensku sme vnímali bolesť útlaku, ktorá vrcholila tragédiou Černobyl. No a Fínsko sa stalo v roku 1906 prvou krajinou v Európe, ktorá priznala ženám plné volebné právo. No a pre 180 rokmi, čiže sme v roku 1846,
To bol zase úsvit identity a prekonanie bolesti. Ľudovít Štúr kodifikoval slovenčinu, čím dal národu nástroj na seba vyjadrenie. No a svet zažil prvú úspešnú verejnú operáciu v anestézii, čo navždy zmenilo vzťah človeka k fyzickému utrpeniu a medicínskym možnostiam. Čiže čo nám tieto cykly hovoria o roku, ktorý je pred nami? Tak jednak, že teda je tu príliš veľa ohňa a môžu tu byť aj extrémy. A že znovu stojíme na vrchole 60-ročných vln a opäť lúštime chody, ale teraz budeme lúštiť kód nášho vlastného vedomia. Výzvou v roku 2026 nebude len udržať krok s technológiami. Výzvou bude udržať si v tomto ohnivom tempe svoju ľudskosť, vnútornú rovnováhu a schopnosť tvoriť vedome. Pretože rok 2026 je jazdou na ohňovom koňovi. Je to jazda medzi plameňmi a hviezdami. A je len na nás, či sa necháme spáliť, alebo sa necháme osvetliť. No ale poďme spoznať hlavné postavy roku. Energiu Jangového ohňa, ktorý sedí na koňovi, ktorý je vlastne tiež Jangový oheň. Preto hovoríme, že dve slnká nám budú svietiť. Musíme si však uvedomiť aj to, že oheň je jediná energia, ktorá vie pretvoriť všetky ostatné energie. Drevo spáli, zem podporí, respektíve vysuší, kov rozstaví, vodu vyparí. A keďže každý človek má vo svojom horoskope čínskom 4 energie na celý život, energia roku sa v niektorej oblasti určite dotkne každého. Jangový oheň. Predstavte si slnko v zenite, svetlo, ktoré nežiari len na jednu stranu, ale na všetkých rovnako. Takto pôsobí Jangový oheň. Je otvorený, srdečný, priamy, neprehliadnutelný. A keď povie meno ženy umelkyne, ktorá na pôdu takto žiari, tak asi viete, o čom hovorím. A to je Lucie Bílá. Čiže takýto človek, keď vstúpi do miestnosti, okamžite ho cíti, má prirodzenú charizmu, je priateľský, otvorený, optimistický, rýchlo odpúšťa a ide ďalej, priťahuje pozornosť bez toho, aby sa o to snažil. Je to energia, ktorá vie zahriať, ale aj spáliť. No a tu sa dostávame k tomu, že môžeme túto energiu prežívať na rôznych úrovniach. Keď ju budeme prežívať na vysokej úrovni, čiže bude Jangový oheň rovnováhe, tak tam stretneme ľudí, ktorí sú úprimní, ale láskaví, veľkorysí, stabilní a predvídaví, budú vyžadovať teplo a bezpečie. Takíto ľudia sú motivátori, ktorých ostatných pozdvihujú. To je slnko, ktoré svieti, nie páli. No ale druhá úroveň je nízka. Keď energia nie je ukotvená, tedy sú ľudia prchkí, výbušní, skôr hovoria, než myslia, môže pôsobiť neokrúchanie, prepadajú extrémom, sú náladoví, nevedia sa zastaviť. A to je už oheň, ktorý sa vymkol kontrole. No a to, že na akej úrovni človek túto energiu žije, spadáme pri komunikácii. Pretože pri komunikácii takýto človek naozaj hovorí zo srdca. To znamená, že povie veci tak, ako ich cíti, neobalí ich diplomáciou, môže pôsobiť až drsne, aj keď to nemyslí zle, ale jeho úprimnosť je čistá a nie vždy jemná. Keď je v rovnováhe, tak sú jeho slova teplé a povzbudzujúce, no a keď nie je, tak je ostré ako plameň. Aj vo vzťahoch je Jangový oheň hlavne vášnivý, intenzívny, oddaný, miluje rutinu, ktorá mu dáva bezpečie, ale tú rutinu často narúša dramatickými výkyvmi. Sexualita a fyzická blízkosť sú pre neho zásadné. Partner potrebuje pochopiť, že jeho výkyvy nie sú nestabilita, ale prirodzený rytmus ohňa. Je to oheň, ktorý horí stále a práve preto musí vedieť, kedy prestať.
čo je vlastne úloha pre každého v tomto roku, lebo každý bude túto energiu cítiť. Takže by sme mali vedieť, ako ju ovládať, aby nemal zdravotné dôsledky. A to nie hociaké, pretože oheň ovplyvňuje srdce, cievy, tlak krvi, puls, ale aj nervový systém či trávenie. No ale toto je už prémiový obsah, ktorý si budete môcť vypočuť na Hero. No a poďme sa pozrieť na energiu koňa. Energia koňa patrí k najvýraznejším a najživším energiám celého čínskeho zverokruhu. Je to čistý, koncentrovaný jankový oheň, ktorý vrcholí v lete, teda v bode, kde sa príroda rozprestiera v plnej sile, svetlo je najjasnejšie a život je najaktívnejší. Kôň je symbolom pohybu, rýchlosti, odvahy a prelomovej dynamiky. Takže čo nám prináša energia koňa v roku 2026? Tak určite zrýchlenie, aktivitu a pohyb, pretože kôň nepozná stagnáciu. Je to energia, ktorá tlačí dopredu a aktivuje, rozhýbe aj to, čo dlho stálo a prináša zmeny, ktoré sa už nedajú odkladať. V roku 2026 sa dejú veci rýchle, často naraz a niekedy až prekvapivo prudko. Kôň je impulzívny a keď sa rozhodne, ide. Keď sa rozbehne, nezastaví sa kvôli detailom. No a kôň je aj duchom slobody. Neznáša obmedzenia, manipuláciu, tlak ani v kontrolu. V roku 2026 sa preto môžu aktivovať tieto témy, hlavne osobnej autonómie, hraníc, autenticity a odmietania starých štruktúr, ktoré už nefungujú. Pretože ľudia budú citlivejšie na nespravodlivosť, manipuláciu a neúprimnosť. No a hoci kôň miluje slobodu, nie je samotár, je to spoločenský tvor. Potrebuje dialóg, komunitu, ľudí, ktorí s ním zdieľajú cestu. Musíme si uvedomiť, že hoci je kôň navonok žiarivý, rýchly a koncentrovaný jankový oheň, jeho vnútorná a hlavná či energia je jinový oheň. A práve tento jemnejší oheň dáva koňovi citlivosť, intuitívnosť, schopnosť vnímať smer, len rýchlosť. Jinový oheň koňovi spôsobí ako vnútorný kompas, stimuluje impulsívnosť, preľbuje vnímanie, prináša potrebu zmyslu, nielen výkonu, ukotvuje energiu, ktorá by inak vybuchovala do všetkých strán. Vďaka tomuto vnútornému jinovému ohňu nie je kôň len silou, ktorá beží dopredu, ale aj silou, ktorá cíti, kam má bežať. Je to oheň, ktorý nielen žiari, ale aj rozlišuje. Oheň, ktorý nielen aktivuje, ale aj vníma. Tento vnútorný jemný oheň vytvára prirodzenú protiváhu vonkajšej dynamike. Navonok rýchlosť, pohyb a tlak, na konanie, vnútri ticho, citlivosť a potreba vnútorného smeru. A práve táto kombinácia robí energiu koňa v roku 2026 takou jedinečnou. Je to rok, ktorý nás tlačí dopredu, ale zároveň nás učí, že bez vnútorného ukotvenia sa rýchlo zmení na chaos. Pozrite si horoskop začiatku solárneho roku pre naše časové pásmo strednej Európy, teda plus 1 hodina od 0. poludníka. Horoskop je postavený na 3. februára a solárny rok začne o 20. hodine 3. minúte v Bratislave. Tento rok je výnimočný mimoriadnou vyváženosťou energií. Podporné a jatiace sily sú zastúpené 50-50. Teda nebude to rok pokoja, lebo oheň má tu 40%, ale je to rok vedomého riadenia života, pretože každé rozhodnutie má okamžitý dopad a rovnováha je veľmi krehká. Vidíme tu všetkých 5 energií, čo je veľmi dobrý znak, pretože budeme mať ku všetkému prístup. Môžeme sa prezentovať, ukázať, môžeme sa učiť, vzdelávať, môžeme mať bohatstvo,
môžeme tvoriť priateľstva a skupiny. No a moc je tu prezentovaná tiež, ale tento rok bude veľmi zaujímavým spôsobom. Je to podoba 7 zabijákov, čiže 7K. Čiže táto moc bude netradičná, proti pravidlám, veľmi silná, ale aj nebezpečná pri prehnaní. A tentokrát je zaujímavé aj tým, že každá energia sa akoby hýbe, každá niečo robí. Jangový oheň roztápa kol sa snaží unaviť oheň, sformovať. A Jangový oheň a Jinový oheň si dokazujú, ktoré z nich je dôležitejšie. Jangová zem chce regulovať vodu a súčasne voda obmýva zem, zavlažuje ju alebo umýva. Jangový kov sekáva drevo v tigrovi, zem podporuje vznik kovu, ktorý dáva silu do vzniku do vody. A z toho jasne vyplýva, prečo hovoríme, že stále sa bude niečo diať. A súčasne si všimnite aj to, že graf je akoby rozdelený na dve polovice strany. To sú akoby dva svety, dve strany reality. Na jednej strane je oheň, to je tá jasná, viditeľná energia, kde sú jasné požiadavky, predstavy. Vieme, čo je čo, kde je čo, vidíme na to. Teda to sú rýchle rozhodnutia, jasné názory, priamosť. Viem, čo chcem. No a na druhej strane je voda. A voda to je tá ťažšie uchopiteľná, nejasnejšia energia. Pretože tu ideme už pocitovo, intuitívne, emóciami. Je tu nejasnosť a vnútorné pochybnosti. Čiže celý rok akoby bude niesť napätie medzi rozumom a pocitmi. Čiže budú dva názory, dva smery, dve pravdy, ktoré sa len veľmi ťažko môžu spájať. No ale oheň je v prevahe a v grave dominuje, čo prináša obrovské tempo, ale aj nestabilitu. Práve tu je dôležitosť Jangovej zeme, ktorá vystupuje ako stabilizátor všetkého, udalosti aj názorov. No a vidíme tu aj vodu, ktorá je veru niekedy potrebná, aby kvapla na ten oheň, ktorý sa snaží často robiť veci takisto, ako slnko, ktoré vždy ráno vychádza na východe, tak aj my môžeme mať takéto tendencie padnúť do stereotypov a bude dobre, keď nás niečo akoby pošťúchalo, aby sme nesleniveli. Ovšem voda môže znamenať aj náladovosť a u niektorých citové spanutie, výbuchy. No a prvok vody je z neho 18%, reprezentuje aj peniaze a emócie, je pod neustálym tlakom, lebo mu hrozí vyparenie. Zo stretov konštelácií je to najdôležitejší stret tigra a opice, čo je vlastne veľké napätie a pocit naliehavosti, stále niečo robiť, stále niečo riešiť a kľúčom k úspechu je ovšem zase prítomnosť kovu a zeme, ktoré dokážu divoký oheň spracovať do konkrétnych výsledkov a stability. Veľmi zaujímavé a podľa mňa najrozhodujúcejšie pre rok bude práve to, čo vidíme v stĺpci roku. Jango je nebeských kmeňov a kôň, pretože kôň sa síce prezentuje ako Jangový oheň, ovšem v skutočnosti jeho hlavná či jeho podstata je Jinový oheň. A to je ako slnko a sviečka. Čiže kým Jangový oheň pôsobí ako ostapujúce slnko, ukazuje nám grandiózne vízie, veľké sľuby a dokonalý obraz, ktorý ho prezentujú navonok sociálne médiá, politici, marketing. Ten Jinový oheň, to je skrytý akoby v útrobách toho koňa a to je oheň, ktorý spaluje potichu, je veľmi citlivý, môže to byť vnútorný nepokoj a skutočný zámer alebo tie malé písmenká v zmluve. Z toho vyplýva to veľmi dôležité pre celý rok, že nemôžeme 100% veriť tomu, čo vidíme na prvý pohľad. Rok 2026 bude vizuálne preplnený
Ale to najdôležitejšie sa deje pod kapotou. To, čo iní ukazujú, nie len ten bing, to je tá maska, to slnko a to, čo sa v skutočnosti deje, čo zamýšľajú alebo čo cítia, to je ten skrytý plamen, tá sviečka, ten inový oheň. Vzniká akoby efekt blikania. Raz vidíme veci jasne, inokedy sme zmetení. Čiže ľudia budú mať tendenciu preháňať, budú ukazovať úspech, ale vnútri prežívajú krízu. Budú ukazovať silu, ale aby zakryli neistotu. Čiže pre nás platí v roku 26, že ak nám niekto ponúka oslnivú príležitosť, nepozerajte sa na to, ako veľmi žiari. Pozrite sa na to, či má táto vec aj stabilitu a reálny základ. Pretože tu dochádza k akejsi krádeži pozornosti. Jangový oheň sa v roku snaží upútať vašu pozornosť na nepodstatné veci, aby ste si nevšimli, čo sa deje v skrytosti. Čiže akési varovanie pre rok 26 bude veľmi ľahké niekoho očariť, pretože oheň je charizmatický, ale toto očarenie môže byť nástrojom manipulácie. Čiže ako čítajme ľudí a situácie v roku 26? Poprvé hľadajme nezrovnalosti. Ak niečo vyzerá príliš dokonale, pýtajte sa, kde je ten malý, ostrý plameň, čo je schovaný a je skutočným motorom a motívom danej osoby. Po druhé, dôverujte činom, nie slovám. Oheň je o slovách a prezentácii. Vaša intuícia, to je tá voda, a vaša stabilita, to je tá zem. Sú vo skutkoch. Ak slova a činy nesedia, verte činom. No a po tretie, využite ten maličký jinový oheň pre seba. Vy sami nemusíte všetko vykričať do sveta. Ponechajte si svoje najlepšie nápady a zámery, skrytosti, kým nebudú pripravené na realizáciu. A to vás ochráni pred tým, aby vám ich niekto ukradol alebo kritizoval skôr, než dozrejú. Čiže keď si to shrnieme, tak veriť tomu, čo iní ukazujú, bude v roku 2026 nebezpečné. Rok nás učí pozerať cez svetlo, nie do svetla. Pravda nebude v tom, čo je najlušnejšie a najjasnejšie, ale v tom, čo pretrvá, keď svetlá zhasnú. A graf uvádza niekoľko zásadných aj pomocných hviezd, ktoré dodávajú roku špecifický charakter. V prvom rade je tu veľa tzv. Cestovných koňov. To znamená, že tento rok je extrémne mobilný. Svet bude v pohybe, sťahovanie, cestovanie, ale aj nepokojná myseľ, ktorá nevie nastať na mieste. Potom tu máme hviezdu vzdelania, čiže napriek chaosu a stretom je to vynikajúci rok na akademické úspechy, na vedecké objavy. Ľudia budú hľadať odpovede v knihách a v štúdiu. No a veľmi pekná a dobrá je hviezda mesačná cnosť. A táto hviezda je v Jankovom ohni, slepci roka, a funguje ako anjel strážny. Čiže zmierňuje negatívne dopady stretov. Naznačuje, že hoci rok bude búrlivý, existuje tu vyššia ochrana, ktorá zabráni nutnému kolapsu. No a potom je tu aj hviezda osamelosti, tá je zase v slepci mesiaca a hodiny. A to naznačuje, že lídri a ľudia pri moci sa môžu cítiť nepochopení a izolovaní vo svojich rozhodnutiach. A teraz by som tu mohla skončiť, pretože to najdôležitejšie o energii roku koňa som už povedala. Ale viem, že mnohí z vás majú v hlave ešte ďalšie otázky. Nie filozofické, ale veľmi konkrétne. A kľúčová otázka roku je, a čo ak nie som pripravená? Ako uchopím priaznivé sily roka, keď som prirodzene pomalší,
pokojnejší. Ako sa vyhnúť pocitu tlaku, strachu, zmeškania či vyhorenia. Ako pracovať s Jangovým ohňom. Dôležitá otázka je, že kde sú v roku 2026 peniaze a v ktorých mesiacoch sa k ním dá najľahšie dostať. Pretože energia koňa to už každý cíti. A ak ju chceme žiť vedome, potrebujeme ísť viac do konkrétnosti. No a presne týmto témam sa venujem na Hero Hero. Pokojne, prakticky, bez strašenia, ale s jasným vysvetlením, ako s energiami v roku 2026 pracovať v realite. Ak cítite, že tento rok nechcete len prežiť, ale uchopiť ho vedome, nájdeme sa tam. No a ak vám dnešný podcast pomohol lepšie pochopiť, prečo sa veci zrýchľujú a prečo sa nedá tváriť, že sa nič nedieje, tak Hero Hero je pre tých z vás, ktorí chcú vedieť, ako týmto rokom prejsť konkrétne v práci, v peniazoch, v každodennom živote. Ďakujem, že ste tu boli so mňou. Pamätajte, rok koňa nie je o tom, aby sme vládali viac. Je o tom, aby sme konečne išli tam, kde nás to už dlho ťahá. Jazda na ohňovom koňovi sa práve začína. A je na nás, kde tento oheň nás spáli, alebo nám posvieti na cestu ku hviezdám. Prajem vám úspešný rok.